Dve novinárky tajne navštívili cirkev, aby odhalili praktiky sekty. Napísali článok, urobili o svojich zisteniach podcast a reagoval na to aj Dukloch. A mám vysokú potrebu k tomu niečo zatrepať aj ja. Takže... Satan vynalezl LGBT, aby zabránil tomu nejdôležitejšiemu, plození detí. No to sa pobavím. Kladé nám na srdce 24-letá Faith, ktorá aktuálne na misionárske túr, je to odporný vírus. Dnes je na programu queerness ako zločin proti ľudstvu. No dobre, ale ako vlastne na tú tému prišli, lebo táto téma reálne sa v kostole rozoberá na 428. mieste, takže mi to príde zvláštne, že by prišli do kostola a hneď na nich začali LGBT zlé. Divné mi to príde. No a poďme ďalej. Lady Ziku vlastním menem Zuzanu Šimkaninovú na Instagramu sleduje přes 200 000 lidí. Kromě obsahu jako kozmetika, moda nebo recepty se od běžných lifestyleových influencerek liší tím, že postojí obsah týkající se víry. Místy kontroverzní obsah nenahrával reklamním spolupracím. Oho. Ten najhorší biznis na svete, ktorý môžete robiť, je vyrábať kresťanské videá. Mám som toho dôkazom, že dobre, ako sa mi darí, môžete vidieť. Priemerne 20 pozretí a 2 lajky, jeden si dám ja a druhý mi dá moja mamka, ktorá je neveriaca, len súcití so synom. Postupem času se její obsah začal radikalizovat a z holky, která v minulosti sdílela společné chvíle strávené se svými queer přáteli, se stala přesvědčená členka homofobního společenství. Kdyby muž spal s mužem jako s ženou, oba se dopustili ohavnosti, musí zemřít. Šimkaninova biblickou pas... To si... Nie. Áno. Toto sdielala Zika? Áno. To už tedy povedal. To nie. Musím sa vyjadriť. Áno, táto pasáž je v Biblii a keď sa k týmto textom veriaci človek nevyjadruje, každý mu ich obucháva o hlavu. A čo na to hovoríš? A vyjadri sa k tomu a čo si o to myslíš? Až sa potom k tomu človek vyjadri, ako teraz Lady Zika a každý hneď. A čo to zdieľaš? Ako si mohol? No, tak nech urobíš čokoľvek, všetko je zlé. Jediná správna reakcia pre týchto hejterov je nebyť kresťan. Toto je čisto verš na to, že kto chce psa byť, palicu si nájde a kto chce kresťana byť, verš si nájde. Normálne Hviezdoslavov Kubín slam poetry tu dávam. Ale skúsim to rozobrať ako z rýchlika. Tento Leviticus text je zmluvou medzi Židmi a Bohom. Židia vstúpili do podmienok tejto zmluvy dobrovoľne a ostatným národom nebolo prikazované nič. Čiže to neplatí celoplošne, je to ako keď ty si dohodneš nájom, kde máš v zmluve, že nebudeš používať voňavky, lebo tvoj spolubývajúci je na voňavky alergický. Je to dohoda medzi vami, samozrejme to neznamená, že táto dohoda sa aplikuje na celý barák. Dáva zmysel vám dvom a ja som vlastne bol v takom najmä. Som smrdel. No ale taktiež je táto zmluva písaná 3,5 tisíca rokov dozadu. V časoch, keď bol svet veľmi drsnejší. Bolo v pohode mať sexuálnych otrokov, zabiť svoje dieťa ako obetu Bohom a podobné srandičky. Čiže ak sa chcete zaoberať Bibliou a starou zmluvou, je dobre sa na to pozerať kontextuálne z historického hľadiska, ak vás zaujíma teológia. Lenže teológia nikoho nezaujíma, je o mnoho ľahšie vyťahovať tento 3,5 tisíc rokov starý veršik a trieskať ním hlava nehlava. Vymodlili mu mozek. Dnes již bývalá členka Aneta, jméno bylo změněno, poznámka redakce, se do Open Church dostal přes rodinu. Teta měla v práci věřící kolegyni, bavili se spolu každý den, vykladala jí o církvi, jak je to hrozně fajn. Všichni velmi snadno přijali novou víru. Modlili se, chodili pravidelně na schromáždění, dávali do toho peníze a nechali se zcela pohltit. Netradičná církev Anetinu rodinu změnila v určitých věcech k lepšímu. Děda se začal lépe chovat ke všem ve svém okolí, přestal každý den pít pivo a pak skončil i s kouřením. Muselo se povinně každou neděli na schromáždění denně se modlit, odevzdávat 10 až 15% platu. Jakmile někdo spochyboval a chtěl žít trochu jinak, úplně všichni se proti němu obrátili. Kámo, to znie jak scientológia, nie? Jak to tam bolo, že sekta sa ukáže ako sekta, až keď chceš odísť, že? Ti nejde o co? Raz mi jeden pastor povedal, že my máme otvorené dvere pre každého, ale ako smerom dnu, tak i smerom von. A za mňa to je úplný green flag. Hľadajte si takúto cirkev. 10 až 15% tvojho platu ide niekam a keď to chceš dičnúť, tak v podstate nemôžeš. No dobré, ako vieš, že
že to nemohla dičnúť. Teda ak som pochopil, čo je to dičnúť, lebo to prvý raz počujem, ale z kontextu hadam. A ako to vlastne vedeli, že či si poslal tých 10 či 15%, lebo všade, kde som bol, tak to boli anonymné v tých cirkvách. Aj v tejto som bol a tiež to bolo anonymné, čiže príde mi to len zvláštne, že akým spôsobom to vôbec bolo. Nehovorím, že sa to nestalo, ale ak to bolo nejakým spôsobom kontrolované, tak by ma zaujímalo, že ako. Aneta sa definitívne rozhodla z cirkvi odejít poté, co navázala intimní vztah s svým kamarátom. Takže to mohla dičnúť. Jen tím, že se spolu dva mladí svobodní lidé vyspali, vznikla hotová válka. Byla jsem označena za satana, pokušitele a děvku. Jeho úplně zdeptali, vymodlili mu mozek, zavolali nějakého pastora z Maďarska. Tyvo, to je halus. Dobre, Adela je mimo. Predstavte si, že idete na zraz vegánov, hovoríte o sebe, že ste vegán, tvrdíte, že nejete mäso a potom si v reštike takto paprkáš steak. Chodíš do cirkvi, modlíš sa, vyznávaš nejaké hodnoty a potom si dáš nejaký ten nezávislý sexik. Ľudia, presne pre toto mi 27 rokov trvalo, kým som začal chodiť do kostola. Lebo vidíš tam zbožného človeka sedieť v prvej lavici a potom hen vonku za kostolom si pri cigaretke spomína, ktorú čaju kde oprel. Neskutočné pokrytectvo a táto Aneta sa vyspí s novým človekom, to ako keby ti do vegánskej komunity vošiel nový človek a ty mu na privítanie, ja neviem, urobíš rezeň. A keď sú ostatní vegáni z teba pohoršení a riešia to, tak ty si, že čo to riešite? A akože áno, je úplne v pohodičke dať si rezeň, ale nie keď si vegan. A rovnako, ak si chceš užiť, tak ti nikto nemôže brániť, len potom ja fakt neviem, na čo do toho kostola chodíš. A až potom to všetkom definitívne odišla. Kebyže do cirkvi majú chodiť len dokonalí ľudia, tak ja som prvý, ktorý tam nemôže ani len vkročiť. A vlastne konec koncov je tam Ježiš sám. Pointa je aspoň sa snažiť za tým ísť a snažiť sa byť tou najlepšou verziou Pána Ježiša, aj keď to nikdy nedosiahneš. Lenže ty, keď vlastne chodíš do cirkvi a vlastne ani nesúhlasíš s princípmi viery, ktoré sa tam hlásajú a kážu, tak na čo tam vlastne si? Ale samozrejme, ak si tam len preto, že ťa tam držia vyhrážaním a manipulovaním, to je trošku iný príbeh, ale nezdá sa mi, že by toto bolo konkrétne za tým. Sama povedala, že potom odišla. Čo darujte Bitcoin a toto je Bitcoin wallet, hej? Pozrite si moje videjko, ako som ja skrachoval na Bitcoine skoro, ale až čo dopozeráte toto. Možno je niečo, čo rieši veci, hej, hore, niekto, niečo, nejako, ale keby my sme moc tupota na to, aby sme to vedeli spracovať. No, ja súhlasím, ja verím aj, že to je niečo konkrétny boh, ale aj tak si myslím, že som tupota na to, aby som ho vedel úplne spracovať, ale to neznamená, že nemusím veriť, že je konkrétny. Ja som toho názoru, že to, že mne sa dejú v živote, alebo majú sa mi diať v živote, neovplyvňuje panáčik tam hore, ale som za to ja zodpovedný. Sice sa ti... Ale to sa nevylučuje. Čiže keď sa mi niečo zle stane, si nepoviem, že Dick sa to nejak to vymyslel. Ježiš, to je zbrd. Akože áno, súhlasím. Keď búcham tu do stola a bolí ma z toho ručka, tak nejdem hovoriť, že zlý satan, ale ja som kreten, že tu búcham a mám krehúčke prsty. Ale to zase neznamená, že ten Boh neexistuje a že nemôže mať na teba nejaký dosah na tvoj život. Vieš, klasický kresťan, keď nejakým odporom sleduje tieto sekty... Čo je to klasický kresťan v prvom rade? No musím sa zamyslieť. To je úplne to isté ako LGBT komunite, keď klasicky proste, no vieš čo, default, lesby, gay a tak ďalej, vidia tie extrémy tých proste, rozumieš, tiež máš v tejto oblasti totálne extrémy, čo na celý ten kompletný celok, rozumieš. Takisto ako cirkevná sekta ti môže človeku, čo neverí, normálnu vieru, tak takisto tí extrémisti z LGBT sféry ti klasických LGBT akoby ľudí. A to je, kámo, ultimát. Až ma mrzí, že sa na toto takto nikto nepozrie, keby z tých ľudí, čo hlásajú proti, či už cirkvi, alebo proti LGBT. Akože viem, čo chce povedať, len zase je tu veľmi veľa šedej, lebo čo je to klasický kresťan? Ja keď sa modlím a prikladám na niekoho ruky, to už je pre niekoho extrém, hoci prví kresťania to niekedy robili. Ale napríklad aj nejaký taký orgán bol niekedy označovaný za diablov nástroj
a dnes si bez toho nevieš predstaviť katolícku omšu. Klasický kresťan dnes bol v minulosti extrém. A klasický dnešný gej by bol tiež v minulosti extrém a v budúcnosti možno tiež bude extrém. Takto, čiže ja v princípe súhlasím, len keď dáš čiaru toho, že toto je norma a tu je extrém a tu je extrém, lenže tá čiara sa v priebehu rokov a histórie vždy takto menila a takto dvíhala. Napríklad v Rímskej ríši bolo bežné položiť za hradbami na smetisko a nechať zomrieť dieťa, ak ste ho nechceli. A zmenili to práve kresťania, ktorí chodili, tieto deti zbierali a zachraňovali im životy. A všetci Rímania, hej, ty si more, není normálny, ty si bereš domov ďalší hlavný krk, takže teraz máme treba z tie línie, čo je správne a čo nie je nastavené takto, ale do budúcna budú možno niekde tu a predtým boli tu. A ty, keď chceš zmenu a vnímaš, že tá čiara je nastavená zle, tak ty musíš ísť hroty, aby si ju zmenil. Sufražetky podpaľovali schránky, aby mohli ísť voliť. Gandhi bez hladovky by kde bol? Bez ľudí, ktorí by vo svojej dobe nerobili extrém, by sa spoločnosť ako taká nikdy ani nemohla zmeniť. A Ježiš bol taktiež poriadny extrém, ťažký extrém, a vďaka nemu sa toho zmenilo najviac. Čiže páči sa mi point, akorát dodám, že mám iné meritko toho, čo je správne, ako momentálnu kultúrnu a spoločenskú situáciu, tá môže byť úplne off uletená. Takové společné počúvajme, hoši. Středeční setkání, kde vlastně se tak jako setkává ta jako mládež. My jsme teda vůbec nevěděli, do čeho jdeme, protože my by som sa bál. Ale ja som sa tiež bál, keď som prvýkrát išiel na takéto miesto. Ja som sa bál nakoniec oprávnene, že to nebolo vôbec dobre. Raz o tom možno poviem, no. Tým chcem povedať, že keď aj prídete niekde do cirkvi, čo vás odradí, tak potom môžete ísť stále o dom ďalej a tam to už môže byť úplne iné a krásne. V mojom prípade to tak bolo. Měli trošku jako jiný představy, že jsme si mysleli, že to bude přesně nějaké jako bohoslužba, budeme tam někde sedět, tak jako pozorovat. A bude nás tam hodně. A bude nás tam hodně a nikdo vlastně, ano, nebude vědět, jakoby, kdo jsme, nikdo se nás na nic nezeptá. A pak jsme přišli, bylo nás tam 5 a jakoby hned se nás lidi ptali, jakoby, kdo jsme, co tam děláme. Fakt až bylo jako líto, že neříkáme úplně pravdu, kdo jsme, no. Ako aj mne by bolo blbo, lebo je vás tam 5, z toho vy 2 ste oni, impostor, robili ste svoju prácu novinárskú, je to v pohode. Kdy my jsme vlastně vysvětlili, že jsme tam přišli po dlouhé době, co sledujeme Open Church a po dlouhé době kvůli tomu, že vlastně máme spoustu queer kamarádů a kamarádek a báli jsme se, jak vlastně Open Church tady k tomu tématu přistupuje. Čiže vy ste tam po 3 sekundách, čo ste tam boli, položili najkonfliktnejšiu otázku, aká v dnešnej spoločnosti existuje, 24-ročnej dievčine. A ja chápem, že ich to zaujíma, no kresťanstvo nie je o tom a toto nie je ani téma číslo 1, keď chceš byť kresťan a ty keď chceš dičnúť túto celú vieru len na základe tejto otázky, ktorú niekedy nemajú vysporiadanú ani sami LGBT ľudia presne, ale prečo sa to vlastne pýtate na mládeži, som nejako nepobral, veď choďte za kňazom, choďte za pastorom, hľadajte kázne na túto tému, hľadajte vyjadrenia na túto tému. To je ako keby ja som sa nepýtal doktora, čo mi je, ale ľudí v čakárni. Pani Zlata, tiež tu sedíte s vodou v koleni ako ja. A čo mi na to odporúčate? Akože, tak idem za doktorom, nie? Tak idem za pastorom, alebo neviem, nejako som to asi nepochopil. Sorry. Keby to tak príroda nechcela, tak to tak není. To by som iba povedal. Kamo, reálne, to je to isté, keby si mne že mať ríšavú bradu a tmavé vlasy, že to by som nemal žiť. No ale stalo sa a žijem, tak čo? Mám sa prefarbiť? Mám si zmeniť DNA? Čo chceš po mne? No lenže čísla queer ľudí stúpajú. Ešte nechápem to jedno absolutistické vyhlásenie, že keď povieš, je možné sa zmeniť, ide to každým z queer gay osobou, je úplne za hranou. Mimo, ani vysloviť sa to nedá, aké je to mimo. Ale druhé absolutistické vyhlásenie, ktoré si vlastne dal, že je to ako mať ryšavú bradu a je to nemenné, odchýlka DNA. Takéto absolutistické vyhlásenie je už nadčasové a správne. Ja len potom, prečo percentuálny počet LGBT stúpa predovšetkým u mladých a predovšetkým tam, kde je spoločnosť vystavená tomuto duhovému tlaku a marketingu. Ja skrátka nechápem, že nedá sa to zmeniť, na druhej strane sa hrdíme číslami, koľko je takých viacej ľudí. Za mňa to není také jednoznačné, že je to nemenné ako tá tvoja ryšavá brada.
sa ohol. Teraz sa chodí, nie? Na transvestita show, nie? Že sa to bralo ako proste niečo, čo hľadali ľudia aj ako zábavu na sledovanie. No, Však to je v histórii, to je furt. To není nič nové, tieto veci. Ja strašne ma vytáča, keď vidím, že to niekto proste vyťahuje, že to si teraz ľudia vymysleli, jak ti veď to bolo vždy. Z tejto perspektívy tiež, keď mi povedia, že som sa zasekol v minulom storočí, tak ja týmto ľuďom zvyknem odpovedať, aby ste sa zasekli v minulom tisícročí a spoločnosť to už niekoľkokrát dičla, som sa naučil nové slovo, skvelé. Oni sú normálne ekvivalent, vieš čoho? Že actually, oni sú to. Oni sú ten jeden bratranec pri Vianočnom stole, čo my by sme nemali oslavať Vianoc, lebo reálne neveríme na Vianoce. Vieš, toto. Ale prečo opísala práve mňa? Actually, Ježišovi Bitcoin netreba, to ľuďom treba aj prikúriť a zasvietiť. Aj desiatok tiež platím, no inak ako si predstavujete, v mojej viere všetko patrí Bohu. Nič nie je moje. Takže keď mi skočí na účet vypláca, som fakt vďačný a požehnaný, že to není 15 eur za týždeň, ako majú čavovci niekde v Kongu. V jednej biblickej pasáži sa spomína 10% a je to všeobecne zaužívané. Moslimovia to napríklad tiež majú podobne a z ich príspevkov sa často financujú aj charity, projekty pre bezdomovcov a plno iných krásnych projektov. Takže ono je to v základe veľmi dobrý princíp. Dostaneš výplatu 1000 eur a predtým než čokoľvek urobíš, tak 100 okamžite odovzdáš Bohu. Ja niečo niekedy dám do cirkvi, kde chodím, niekedy dám inde a často dám do nejakého kresťanského startupu. Kresťanský startup som vlastne ja, volajú ma Kahan a mám aj Bitcoin peňaženku. Dobre, nejdem týmto smerom radšej. Ale keď ti to vadí dať do zvončeka na nejaký účet, kde ani nevieš, kde tie peniaze idú, úplne rešpektujem a správne, ale daj tých 10% trebárs na charitu. Ľuďom koľko krásnych skutkov by sa mohlo urobiť. Veľmi rád podporujem veci, pri ktorých vidím výsledok a vidím, kam tie moje peniaze išli. Preto, keď robíme charitu, robíme Twisted, teraz robil Vojta, ja tam veľmi rád prispiem, alebo keď sme robili tam tie veci naše charitatívne, kde bolo potom normálne príbeh od rodiny, ktorá získala tie peniaze, kde sme my robili tú charitu, tak normálne som mal chat s tou rodinou, fotky mi posielali a všetko možné. Toto sa mi ľúbi. Toto sa mi proste ľúbi. Alebo teraz sa mi začalo diať, keď sme začali robiť viacej charit, tak sa mi začalo diať, že mi profil, čo je včera založený, napíše takúto správu, do toho mi najrazok QR kódu správa o tom, aký má ťažké zdravotné niečo, nemá ani fotku na profile, followuje 4... Jo, a toto, jak sa mne začalo, ja som dal vonku 2 kresťanské videá, ešte niekedy dávnejšie, a hneď sa mi objavilo, že ahoj, som pastor, som človek, starám sa o deti v Afrike, pošli. To bolo na mraky, ja som nechápal. A častokrát samozrejme zneužívané, modlí sa na mňa a keď si kresťan, tak musíš podporiť, lebo si dobrý a také. Fakt tomu chcem tiež urobiť videjko, že toto je príšerné. Jako úzkosti, problémy prostě psychický, tak se víc jakoby navrátila k tomu. Protože ty úzkosti byly vlastně znamení, že se musí vrátit zpátky k Bohu. A keď si zoberieš, tak celkom ako sa opakuje pattern, že vlastne ľudia v takých tých slabších chvíľach svojho života sa keby dostali napríklad k tej milosti. Čiže príde ako taký zaujímavý point, ktorý tu chcem nechať. A velmi často právě církve umí především u těch jako mladých lidí suplovat to, v čem ta společnost selhává. Ať už je to jakoby rodinný zázemí, nebo obecně jako nějaký... No presne to, čo tam bolo, že v takých tých ťažkých životných situáciách potrebuješ emočnú oporu a ľudia ju práve nachádzajú napríklad v takýchto veciach. Čo chápem, ja to chápem, ale keď je to zneužívané, to je pekné zmrctvo, kamaráde. Preto ja sa snažím... Akože úplne súhlasím, že keď je to zneužívané, je to zmrctvo a to vidím aj ja niekedy, že fakt, že tí ľudia sú dosť osamelí, smutní a preto prídu. Potom akorát nastáva aj ten problém, že vidíš tam veľa ľudí, ktorí tam nie sú kvôli Bohu, ale sú kvôli komunite. A vlastne vôbec nik nezaujíma tá Biblia a tá cirkev, zaujíma ich to, že ideme si opekať, ideme si do kina, ideme spolu tam a majú tú komunitu ľudí, ktorú nikde inde nemali a nezažili. Na druhej strane, akože dobre, ja som rád aj za tých ľudí, že tam prídu. Hej, a potom Dick povie niekto, že ideme sa modliť na ľudí za ulici, prídu 2, ideme rozdávať polievku bezdomovcom, prídu 2 a ideme na Deadpoola, veľmi krásny kresťanský film a plné kino. Často třeba objeví něco, že těším se na to, až se setkám jakoby s Ježíšem a takhle. Což vlastně bez nějakého trigger warningu pro spousta třeba mladých lidí, na který ona jako cílí, může být
to může být trošku blbý, jako říkat jim vlastně, až se setkám s Ježíšem, protože si pod tím asi spousta lidí představí, jakože to, že by zemřeli, že jo. No hej, no to som párkrát videl. Tieto, že neviem sa dočkať, keď sa s ním uvidím a tieto veci, že čo? Fúha, to fakt takto rozmýšľa človek, ale akože dobrý point, lebo mňa by to nenapadlo nikdy, že stretnúť sa s Ježišom, že mám zomreť. Takže dobre, že to hovoria. Alebo jak divoká tvorkyňa, že kamo Ježiš ma poslal na dovolenku. Normálne z dome došiel, zjavil sa, zobral takto pohár vody, dyk zrazu víno a tuto boarding pasy, že choď. Jak ako? Z toho, jak oni sa reálne napríklad, že s Ježišom rozprávajú. Čo ten koncept je pre mňa úplne, že cudzí, neviem si to predstaviť, že by som fakt ako komunikoval s entitou, čo mám akože v izbe a chápeš, ideš? Tomu vôbec som nechápal. Vlastne to je zaujímavé pre mňa, lebo pre mňa bolo vždy prirodzené rozprávať sa v nejakých situáciách s Bohom. Poviem takto, že raz som mal nehodu a krúčil som sa v aute, 5 salt sme urobili a prirodzene moje myšlienky v hlave boli kokos, tak teraz tu idem zomrieť a kde je môj zmysel života, kde je tu nejaký point, že vlastne, Pane, že na čo som tu, že ak ty existuješ hore a toto boli vyslovene moje myšlenkové pochody počas toho, jak som sa krútil v tom aute a myslel som si, že všetci to budú mať nejako podobne, ale vôbec. Ja som sa potom po nehode rozprával s ostatnými chaladmi, jeden mi vravel len, že ja som sa len bal, druhý mi vravel, že ja som sa len sústredil na to, aby som držal to sedátko, čo mám pred sebou, hej. Bolo to iracionálne, ale sústredil sa na to, hej. Čiže pre mňa je fakt zaujímavé, že ľudia niekedy úplne inak rozmýšľajú a ešte keď si vychovávaný v bubline, tak to ešte umocňuje tvoje iné zmýšľanie. Napríklad typický kresťanský slovník, keď ti kresťan povie, že ja nechcem byť vo svete, tak každý kresťan tomu pochopí, ale hen možno Dušan si to predstaví ako. Že nechcem byť vo svete, takže čo? Takže som akvamen, alebo chcem byť akvamenom. Taký trošku vychudnutý, ale a fakt kresťania by mali popracovať na komunikácii, lebo oni to častokrát myslia dobre a v tej komunikácii to úplne vypálí nakoniec inak. Tam prostě jako fakt tleskají, tancujou a fakt jsou prostě plně v tom, jako prostě v nějakým americkém filmu. Jo, a mě třeba překvapilo, že fakt i ve frontě prostě na záchod se společně bavili prostě o Ježíšovi a říkali si nějaké jakoby věci, že to bylo fakt jako, oni byli hrozně intuit. To je extrém, kamaráde, to je fakt extrém. Ja si neviem predstaviť, ak by som sa tam cítil, ty vole. Vôbec si neviem predstaviť, ak by som sa cítil v takom prostredí. No ako by si sa cítil, ako v kostole by si sa cítil. A keď ťa to zaujíma, tak sa k tým rozhovorom pridáš na nejakú tú hodinku, ale keď ťa to nezaujíma, tak to tyčneš. Najviac bude, keď zistím, že som ten výraz dyčnúť vôbec nepobral. To je ako keby ja som šiel na hokej a to je extrém, že oni sa o hokeji bavia ešte aj keď idú na záchod, že vlastne ako Slavkovský hral v Montreale cez noc. Ja som bol celý týždeň na stavbe od rána do večera a každý spomínal môjho Boha, ale inak ja neviem, prečo nikto nenadáva do Budhu. Thor SBS-kar na tej stavbe bol ako druhé povolanie pasák a ponúkal mi ženy. A chlapci sa tam modlia len za to, aby ich nechytili, keď kradnú. A akože mohol som sa celý deň baviť s chlapmi o témach ako Fico a Makita versus Bož a ako to ideme zvládať ako živnostníci. Ale rozumieš, to nie sú témy, v ktorých mi horí srdce a potom prídem v nedeľu do kostola, konečne môžem povedať otvorene, čo prežívam, že som sa modlil a nikto sa mi za to nebude smiať. Pre mňa je to fakt safe zóna, teda pokiaľ tam nepríde tajný novinár, môžete prísť aj k nám. Možno ako pre niekoho, kto miluje anime a potom príde na anime festival a nikto mu tam nevyčíta, že kokos, ty tým anime žiješ, aj keď stojíš vo vecku na fronte. Je to úplne prirodzené, ba práve, že to je možno až sympatické, že ty to naozaj myslíš vážne. Ale keď sa bavíme o Ježišovi, extrém divné. To fakt znie jak Far Cry 5. Total. Ale more Far Cry 5. O čom sa tam mám baviť? O rýchlo schnúcom betóne? Však som v kostole. Že môžeš každou středu prostě niekde... Kúkať memky! Ja zrobím sektu zajtra. Hoši, dáte mi 10 až 15% vašich love a každú stredu budú memky do konca života. Nedávajte jemu, dajte mne 10 až 15% love a každý týždeň bude videjko. Názor? Plpne mi dokovacia stanica, môžete mi poslať Bitcoin, nech to opravím. Ale potom sú extrémy, ako napríklad tento, ktorý sme tu dnes mali, ktorý môže docela demonizovať tú vašu normálnu klasickú vieru, ktorú máte. Klasická viera, klasický kresťan, Sokrates bol klasický filozof a žil v súde. Predstavte si alternatívnu budúcnosť, kde divoká všetkých presvedčí na okusovanie ihličnanov a modlenie sa za ľudí na ulici.
A stane sa to normou a ľudia v budúcnosti budú vnímať toto ako klasické kresťanstvo. Na koho si spomenú, kto urobil väčšiu dieru do sveta? Podľa mňa je v pohode byť aj klasický kresťan, ako si to nazval, ale za mňa je rovnako v pohode byť aj neklasický kresťan. Podľa mňa je v pohode aj modliť sa v jazykoch, rozprávať o Ježišovi aj na WC. A robte to s veľkou vášňou a nehambite sa za to. Chcete vidieť k tomuto ešte ďalšie veci, tak dajte odber, aby ste to nezmeškali. Dick Satan. Ale ešte dám ti odber, keď aj ty dáš mne. Budeš 16.